Jedna z prvých vecí, ktorá sa ma tak dotkla, keď som sa viacej spriatila s Bohom, bola veta, možno ju aj poznáte, ako miluješ Sväté písmo, tak miluješ Boha. A povedali ju Svätý Hieronym. A podľa mňa je to dosť vážna veta, tak som si povedala, že fúha, že tak ja chcem milovať Sväté písmo. A rozhodla som sa, že niečo pre to urobím. A v poslednom čase ma tiež zasiahli dve také, možno inšpirácie by som to nazvala. Jedna vec je, že som sa dopočula, že na hraniciach so Severnou Koreou, čo viete, že je totalitná krajina, vlastne to je hranica Severnej Koreje a Číny, takže tam chodia ľudia, ktorí sú tak odvážni, že pašujú Biblie práve do tej Severnej Koreji, čo je hrozne nebezpečné. Oni to vymysleli tak, aby sa im to podarilo, že oni pašujú ako keby také malé MP3, ktoré majú schované, lebo knihy to je bolo náročné a hrozí im za to, keby chytili, ja neviem, proste celoživotné väzenie, mučenie alebo iné hrozné veci a povedala som si, že tak títo ľudia riskujú svoje životy preto, aby sa niekto dostal ku Svätému písmu a mne by táto kniha ležala na poličke a zapadala prachom. A dokonca, že mnohým mojim bratom a sestram leží na poličke a zapadá prachom a že niečo tu strašne nesedí. Že keď niekto vidí takúto hodnotu toho Svätého písma. A bola som ešte aj na hre v divadle o Silovi Krčmery, ktorý tiež prežíval obrovské všelijaké mučenia, prenasledovania. To bol človek, ktorý bol plný Svätého písma, že on ho vedel naspamäť a mňa to úplne inšpirovalo, že viem ja Sväté písmo takto naspamäť, je pre mňa takéto vzácne, ako je im v Číne alebo pre Silva. No a rozhodla som sa vo svojom živote, že si zamilujem túto knihu, že to je pravda, čo povedal niekto múdrejší ako ja, takže môj kontakt so Svätým písmom je každý deň. Ja si ani neviem predstaviť, že by som fungovala bez tejto knihy. Ja som si dala také zlaté pravidlo, že nepohneš sa z domu, kým si neprečítaš aspoň kúsok zo Svätého písma. To znamená, že niekedy, keď nestíham, tak pri raňajkách rýchlo jem a aspoň kúsok jednu vetu alebo jeden malý žalm si prečítam. A povedala som si, že nejdem von bez toho, že chcem to mať v sebe od rana, toto Sväté písmo. No a potom sa určite k tomu každý deň vrátim. Čítam Sväté písmo práve v takejto knižnej, papierovej podobe, lebo ma to strašne baví, že si tam môžem počiarkovať, písať, že je to také moje, ja ho mám proste hrozne rada. Že naozaj sa ho snažím, že milovať. A takže tu by som povedala, že tak obyčajne ho čítam. Ako? Rôzne. Zmenilo sa to aj časom. Najprv som čítala každý deň jednu kapitolu, potom som si povedala, že však chcela by som aj viacej, tak to bolo pár kapitol denne. Ale teraz ma tak Boh vedie, že nie je to o kvantite, ale o tom, že niekedy sa iba zastavím pri tom, čo čítam nejaký verš ma osloví a pri tom zostanem. A vlastne zostanem sa s tým modliť, s tým, čo mi už Pán Boh ukázal. A potom som si na seba vymyslela aj také jednoduché finty, to nazvem, alebo pomôcky. V kuchyni mám kalendár a keď je nejaký verš, s ktorým žijem, tak ja si to tam napíšem a jednoducho visí mi to tam celý čas v kuchyni, tento verš, s ktorým žijem. Potom som taký dosť cestovateľ po svete, takže aj cestujem veľa. A aj na hociaké cesty po horách som si zobrala takéto malé Sväté písmo, ktoré bolo stále so mnou. A keď natrafím teda ešte na nejaký verš, tak sa snažím niekedy s ním aj zostať dlhšie, že si ho vypíšem do tohto zošita. Potom 20-30 minút sa s tým modlím. A napríklad, Pán je môj pastier, nič mi nechýba. A iba sa pýtam, prečo je môj pastier, ako je môj pastier, kedy je môj pastier. Odkedy je môj pastier. Jednoducho dám si také otázky a všetko, čo mi napadá, si k tomu píšem. A je to úžasné, že idete s tým jedným veršom do hĺbky. Nielen, že stále to čítam dokola to, čo už poznám, ale Pán Boh mi ohromné veci cestu ukazoval. Takže to je takýto môj zošit. A keby som tak mala zhrnúť ešte, čo pre mňa znamená Božie slovo, keď ho otváram, asi najsilnejšia vec pre mňa je, že keď idem vstúpiť do tejto knihy, tak sa nestretávam so slovom, ale s osobou. Že on sám má meno Božie slovo a že ja tam idem stretnúť jeho samého. Že to je živé slovo. Druhé, viem, že náš Boh nerozpráva obrazne povedané ani po slovensky, po anglicky, ani po nemecky, ani po španielsky, ale po biblicky. A ja sa chcem naučiť jeho reč, aby som mu čo najviac rozumela. A tretia vec, že je to pre mňa pravda, ktorou sa stále potrebujem umyť. Že my keď beháme po tomto svete, ako keby sa na nás veľa vecí nalepí, a ja sa vždycky iba tak obmiem tým slovom. A je to pre mňa špeciálne dôležité v ťažkých časoch, keď už sa neviete spoľahnúť na svoje pocity, že čo je pravda, okolnosti, tak sa viem spoľahnúť na to, čo je v tomto slove. A tomu môžem úplne veriť. A to je pre mňa úplná istota.